Takže vy... Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech s vami všetkými. S duchom tvojím. Bratia a sestry, uznajme svoje hriechy, aby sme mohli čistým srdcom sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zriešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. A preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pánu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemovúci Boh a hneď nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Kriste, sa nad nami, ty si hriechy sveta, príjmi našu penlivú prosbu, ty sedíš po pravici Otca. Zmiluj sa nad nami, veď len ty si svätý, len ty si Pán, ty si najvyšší, Ježišu Kriste v sláve Boha Otca. Amen. Ide prvé čítanie. Môžeš prečítať. Malo by to byť. Dneska máme 3. Nie obrázok. Aha. Tak, môžeš, tento máš. A ešte tak. Ništa. Prichádzam, Pane, pred Teba s túžbou počúvať ťa. Otváram Ti svoje vnútro, byť v Tvojej blízkosti, učiť sa od Teba pravdi viery. Beda Ti, Kozaín, beda Ti, Betsaida, lebo Kemic. Týre, Sidonie, boli stáli. Koroze. Koza. To stali zázraky, ktoré sa vrátili, stali u vás, dávno už by bol, kajúcom ruchu sedeli v popole a kajali sa. Preto Týru Sidonu bude na súde ľahšie ako vám. A ty, Kafarnaum, vári budeš sa vyvyšovať do neba, do pekla pôjdeš. Pane, daj mi svoju milosť naplno ponoriť sa do Tvojej veľkého milosrdenstva. Ďakujem. Ideme na druhé čítanie, trošku vo lepšej atmosfére dneska, také smiešnejšej. Uvoľnené. Sveta Margita Maria Alacoa, 16. október 1617 až 1690. Francúzsko, nezabúdaj. Dávaj pozor, aby si potom nezabúdal na Pána svojho Boha. Deuteronomium 8.11. Margita bola v detstve chorá dlhé 4 roky. Keď sa uzdravila, sľúbila, že daruje svoj život Ježišovi. Túžila vstúpiť do rehoľnej komunity a venovala sa službe, sa modlitbe a službe. Margitina mama chcela, aby sa vydala a založila si rodinu. Poslala Margitu na tancovačku v krásnych šatách, dúfajúc, že si tam nájde manžela. Margita však po tancovačke vedela, že sa jej zjavil Ježiš na kríži. Spýtal sa jej, zabudla si na mňa?
Od toho dňa sa Margita úplne oddala Ježišovi, verila, že jej odhalil množstvo úžasných pravd o svojej láske, napriek tomu, že veľa ľudí Margite neverilo, že k nej Ježiš hovorí, neprestalo mu načúvať. Ježiš, svätá Margita Mária, ale ťa počas celého svojho života počúval. Pomôž mi nezabudnúť, aby som ťa aj ja počúval. Svätá Margita Mária a Kokue pozbudzovala ľudí, aby praktizovali tzv. Sväté hodiny. V tomto prípade to znamenalo vo štvrtok stráviť čas modlitbou v kostole, aby si pripomenuli, že vo štvrtok v noci trpel Ježiš v Getsemanskej záhrade. Tretie čítanie. Svätý Ignác Antiochísky, 17. október. Rok 50 až 110. Rímska ríša, dnešné Turecko a Taliansko. Oslavujte Boha nad bohmi, lebo jeho milosrdenstvo je večné. Kniha Žalmov 136.2. Ignác počul, ako císar Trajan opakuje tú istú otázku, no svoju odpoveď nikdy nezmenil. Budeš obetovať rímskym bohom? Ignác počul Trajana oznámiť, že ho zabil v rímskej aréne, preto nechce obetovať rímskym bohom. Namiesto toho sa so strachom cúvol. Svoj verdikt prijal s radosťou a dokonca ďakoval Bohu za tieto správy. Pre Ignáca bolo poctou zomrieť za svoju vieru. Na svojej dlhej ceste z Antiochie do Ríma sa mohol rozhodnúť zmeniť svoju odpoveď, no nikdy to neurobil. Odmietol uctievať iných bohov okrem Boha a apoštolov, Boha, ktorým dovolil, aby pre dobro ľudstva zabili jeho syna. Ježiš, svätý Ignác Antiochísky, ti ďakoval uprostred svojich skúšok. Pomôž mi, aby som aj ja počas skúšok dokázal ďakovať. Svätý Ignác písal zo svojej cesty do Ríma listy, v ktorých povzbudzoval ostatných kresťanov po celej krajine, aby sa vyhýbali falošnému učeniu a udržali si vieru. To bolo tretie čítanie, ste počuli? Ďakujem. Ďakujem ministrantovi za prečítanie prvého čítania. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Pán s vami. I s duchom tvojim. Takže dnes tu máme kázeň. Dnes, ako ste už určite si asi zaregistrovali, máme prvý piatok v mesiaci október. Mňa by zaujímalo, či ste všetci boli na spoveď, či už vy za obrazovkami, alebo tu prítomní. Ja som bola včera. Áno, a túto ministra. Som Pred 2 týždňami ešte bol. Takže dá sa to počítať ako... Áno, keď nemáš ťažký hriech. Takže všetci, dúfam, že ste na tej svätej spovedi boli. Ja som bol osobne až dnes, som bol stihol ešte, ale... Tak či ste prijavili dnes, boli ste na omši? To som počul áno a Eduard toto áno. Takže tiež vlastne ďakujeme, že ste sa zúčastnili aj minulých omší, tuto, či už u nás alebo v iných farnostiach. A my sme za to vám dosť veľmi vďační. A dnešnou kázňou vlastne by sme sa mohli pozrieť na to dnešné evanjelium, ktoré nám určite už ako ste zaregistrovali, aj už ste možno niekde boli teraz na tejto omši. Počkať, vypadlo mi obraz. Tak, čo sme počuli v dnešnom prvom čítaní z evanjelia? Kto by vedel? Bedati, Áno. Korzain Rozajen. a Betsaida. Áno. Lebo keby sa Diali tieto zázraky, ktoré sa stali u vás, dávno by boli v kajúcom ruku, sedeli v popole a kajali sa, preto Týru a Sidonu bude na súde ľahšie. Takže týmto krajinám, alebo neviem čo to sú, bude im na súde ľahšie. A ty, Kafarnaum, Vari sa budeš vyvyšovať až do neba, takže sa vyvyšujú tí ľudia z Kafarnaumu nad ostatnými. Do pekla sa prepadneš, tu aj takto, viete, poznáme. Keď sa vyvyšuješ nad druhými, tak do pekla spadneš. A
Tuto máme aj k tomu tu máme aj, prečo sa Ježiš tak nahneval pri pohľade na spomínané mesta. Vykonalo tam množstvo zázrakov, poslúžil to sa mnohým ľuďom. nepolepšili, Prišiel im ponúknuť vyslobodenie od ich hriechov, úplne nový život s ním. Lebo Vidíte? Ninive sa kajali, nie? Keď im Jonáš Áno. hovoril im, že Tak sa môžeme- obliekli do vrecoviny a že by sa kajali, ale oni nechceli. Tak môžeme zatlieskať tuto Eduardovi za správnu odpoveď. Tak ďakujeme. Tuto máme základ úvahy pre mňa nad týmto slovom je uvedomenie si toho, že jedna vec je čítať Božie slovo počas modlitby, počúvať ho pri svätej omši ako teraz, ale iná vec a tá najdôležitejšia je dovoliť Ježišovi, aby on sám premienial moje srdce, moje zmýšľanie, moje konanie na základe prijatého slova. Iba čítať alebo počúvať je niečo nezáväzné. Sice prospešne a pekne. Takže vidíme aj tuto Ježiš, ako už aj ste počuli, sa hneval pretože povedal im, aby sa obracali a oni zrobili to, že sa nechovali to tak a stali sa s nimi ešte o trošku lepší ľudia. Chceli sa polepšiť. Áno. Takže ďakujem za krátku kázeň. Vždy prikazovali len iným Áno. a oni sami sa nemenili. Len Áno. iným, čo majú robiť. Takisto tu máme krátku modlitbu, ako ste už tiež možno zaregistrovali. Milión detí sa modlilo ruženec od 1. Áno. od 1. do 7. októbra 2025 za mier a jednotu medzi ľuďmi. Takže my sa túto krátku modlitbu takto sa pomodlíme. Takže zasvetenie detí Panny Márii. Mária, Matka moja, plný radosti, prichádzam dnes k Tebe, aby som Ti celkom daroval svoje srdce. Darujem Ti aj všetko, čo mám a čo robím celý svoj život. K Tebe chcem priviesť všetkých, ktorých nosím vo svojom srdci. Rodičov, súrodencov, priateľov, ale aj tých, čo mi ublížili. Buď Ty, Matkou, požehnaj nás a ochraňuj nás. Chcem ťa milovať ako dieťa miluje svoju matku a verne sa modliť. Každý deň chcem myslieť na to, že Ti patrím. Maria, Tvoj som teraz i na veky. Skrze Teba a s Tebou chcem navždy celkom patriť Ježišovi. Amen. Takto je veľmi pekná modlitba pre deti. Aj tu takto krásny ilustračný obrázok. Potom tu máme takúto skladačku, da by sa dalo povedať. Takáto menšia skladačka, keď by sa to takto dalo prehnúť. Takže, no dobré, a my pokračujeme v omši. Ďakujem za vypočutie kázne. My pokračujeme. Potom prosby by mohol prísť niekto, keď by chcel, tak môže prísť prečítať svoje prosby. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil čo svojím. Tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil do nebesia, sedí po pravici Otca Všemohúceho, kde príde súdiť živých i mŕtvych. Tým Ducha Svätého, Svätú Cirkev, katolickú spoločenstvo svety, pustenie rýchlo, voskresenie tela a život večný. Amen. Chcel by niekto predviesť prosby? No. Mohli by ste? Dobre, ďakujem. Nemusíte ísť dopredu, chcete podať knižku. Sú prosby. Tam hovoríš svoje vlastné prosby a potom my povieme, prosíme ťa vyslúžiť. Ja, že ja mám Áno, svoje prosby. prosby. Aha. A potom my hovoríme, prosíme ťa vyslúžiť. Jaj. Za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za všetky úmysly Panny Márie. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za svätého Otca, kňazov, biskupov a zasvetené osoby. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za chorých, trpiacich a opustených. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za pokoj a mier vo svete. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za prvopríjmajúce deti a birmovancov. Prosíme ťa, vyslúž nás. Za naše rodiny, za dar viery pre naše deti. Prosíme ťa, vyslúž nás.
za porozumenie a odpustenie v našich rodinách. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ďakujem túto členke nášho speváckého zboru taktiež. Takže toto preskočíme, pretože bohužiaľ nemáme príjmania, čo je nám veľmi ľúto, ale teraz hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje z mŕtvych stane, vyznávame, kým neprídeš v slave. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože, všemovci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slovo po všetky veky. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa pod jeho božského učenia osmejeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udej svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie Božej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo to je jej moc i sláva na veky. Pane Ježišu, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánovi nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hodný, aby si vošiel pod nám svoje, ale povedz iba slovo, duša mi zdravie. Ešte si vypočujte záverečné oznamy. Tak chcel by som sa veľmi poďakovať speváckému zboru, ktorý nám dneska zahral nejakú veľmi peknú pesničku. Môže ju zahrať aj tuto na konci omše, budem za to extrémne vďačný. Takisto ministrantovi ďakujem, ktorému môžeme, takisto speváckému zboru aj s ministrantom môžeme za to jeskať. Ďakujem za potlesk. Tak čo sa týka omši, pravdepodobne ďalšia omša bude na ďalší víkend, takže keď by som bol veľmi rád, keby ste sa s nami prišli pozrieť do tejto našej malej kaplnky, kde sa slúžia tieto sväté omše. A ja som veľmi rád, že sa na nich pravidelne zúčastňujete. Toto by bolo pre tieto krátke oznámy všetko. Ešte prosba, aby sa aj ostatní zúčastňovali, aj to tí tam, čo sú tam vedľa. Áno, pretože oni sa väčšinou nezúčastňujú. A to je nám dosť ľúto. Ľúto, ale Edo by možno aj Aliko veľmi. On by možno, áno. Dobre, takže vypočujte si záverečné požehnanie. Pán s vami. I s duchom. Nevažuje na všemovci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Choďte a ohlasujte Pánovo evanjelium. Bohu ďakujem. Môžete ešte zaspievať spevácky zbor.
S Pánom Bohom.